Čaute, ako sa máte? Moje meno je Nosorožik121SK a keby ste náhodou na tomto kanáli ešte neboli. My tu máme takto hneď na tomto 12. dieli takto, že story a dáme si hneď continue. Tu mám, že chapter select by som vám chcel ukázať, že tu mám celú Golden PT92, mám revolver úplne v poriadku a tu mám snajperku úplne v poriadku. Tretí diel Golden M10, dobre, a snajperík výborne. Všetky party som vyhľadal. Golden 1911 mám celú, Golden M500 celá a potom ešte tento Golden SAF 40 Cal úplne celé a Chapter 5 Golden LMG úplne celý a Golden Micro 9mm úplne celý, takže tu máme Chapter 6, 7, 8, wow, to je pekné. Wow. 9, 10, 11, 12, 13, 14, takže my máme teraz chapter 6 a je to do chapter 14. Takže ešte 8 chapterov nám chýba a ideme si dať continue a ideme hrať, kde sme prestali včera. Mimochodom som si zase upravil tú moju pamäť, takže možno minulý diel mal 11 minút a tento diel zase môže mať tiež 11 až 12 minút možno. Keď sa mi zase nevypne kamera, lebo zase ho nemám až tak nabitý. A minule sme tuto prestali, tohto sundáme rýchlo. Počkaj, ako si sa volal? Tabman TV CZ, alebo ako si sa volal? Ďakujem ti za like a odber na minulom 11. dieli. Toto sundáme a ešte tuto bol jeden hajzlik. Aha, takže len tentok. Tentok! Tak, ojojoj. Ty vado, to nedám. Ty vado, ale ozaj, to je ťažké. Toto nemôžeme strihať? Nemôžeme? Týchto dvoch dáme takto, s touto malou pištolečkou. Tak, dali sme ho a teraz tohto dáme takto na hlavu, mám to! Tam som videl zlatú zbraň. Tak. Tu je. Ešte jeden kúsok a ten viem, kde je. A toto si zoberieme. Čo to je? Tu je to. Tu máme gold. Wow. Oh my god. Máme tam 36 nábojov, čo je docela dobré. Počkaj, toto máme gold. Áno, máme to gold. Tuto nemáme gold, tento Glock, takže dáme si tento zase. Tam máme 90 nábojov, 90, 90 a 36. To by nám mohlo stačiť. Teraz kam? To auto bolo brutálne. Semek? Kam? Kam máme ísť? Semek? Ty vado, kam mám ísť? Aha, tak asi hore, nie? Asi nie. Aha, takže semek. Takže ideme do výťahu. Prečo máme inú zbraň?
him. Ever since the security doors triggered, he hasn't made a sound. Rodrigo, it's Max. Open up. Can you hear me? Yo ya te Senor Bronco, open up. Takže neotvorí nám Mr. Branko. Dávam hlas. Ja vám to trošku takto posuniem. Au. To bol trošku trapas, nevadí. Náš Mr. Branko zomrel. God damn it. Of course he was dead. Clean, one shot, a professional job. I began to look for clues. I couldn't get playback on one of the cameras and it looked like the disc was missing. Someone in this building was trying to keep things low-key. But then why had everyone else come driving through the goddamn wall? Túto nám uniesli. Fabiánu nám uniesli, potom aj Mr. Brankova zabili. Teraz si dáme dobrý drink a ideme domov. Ešte nám to aj padlo. God damn it! Ty vado. Oh my god. What the? Niekto tam nastražil pascu. Ty vado. Oh my god. No poď Max. Oh my god. Veľmi málo života máme. Kam? Málo života máme. Pozrite sa, ako málo života máme. Ako vám to ukážem? Čakať. Už vidíte ten život? Tak asi hore máme ísť. Ty vado. Poďme. Máme menej života. Sa dusíme. Ty vado, to čo je? Ešte aj jeho nám zabili. Tak. Poďme. No dobre, už sme si pozreli body. Ešte ma aj zabijú. Tak. Tam bol jeden. Ideme si pozbierať na rýchlo náboje. Rýchlo z obecov. No poď Max. Rodrigo or not, Fabregas Bronco is falling apart quite literally. Despite his failures, I've done it a favor. This didn't look like a room where Rodrigo closed multi-million-dollar deals. It looked like a fiery hellhole.
Čo nevyskočí z okna? Tak. Aj tak už zomrie Max, tak čo nevyskočí z okna? Aha, takže to mám stlačať. Poď. Tak. Poď. No poď, Max. Týva, to takáto brutalita. So much for a lazy Sunday afternoon. My next trick would be a high wire rack with a fiery pit for a safety net. It was nice that no one was shooting at me for a change, but I'd take shot in the head over a slow roast on a spit any day of the goddamn week. No poď, to už pôjdeš von. Poď už. Nikto tu nebude? Že si na mňa trúfne? No poď, postav sa. Hádam, tu nezomrieš. Ty to nemá nohu. Dáme to preč. To je nejaký nový chapterík. Takže asi chapter 6 sa nám končí. Tu máme hneď chapter... aký to je chapter? Chapter 7 a... my si ideme ukázať tú zlatú